Ak niekto uctieva šelmu a jej obraz a príjme jej znak na čelo alebo na ruku, ten bude piť z vína Božieho, hnevu, ktoré je naliate, nemiešané, do kalicha jeho hnevu a bude mučený ohňom a sírou pred svätými anjelmi a pred baránkom. Ako sme videli minule, šelma tu spomínaná je pápežstvo. Tiež je nazývaná babylonská matka. Padla z Božej priazne, jej prostitútky céry, odpadnuté protestantské cirkvi, tiež stratili Božiu priazeň. Preto sa hovorí dvakrát padla, padla, jedna pre matku, ktorá padla ešte pred stredovekom, a druhá pre dcéru, ktorá stratila Božiu priazeň výraznejšie v roku 1844, keď vyhnala a marginalizovala tých, ktorí sa radovali z blížiaceho sa príchodu Ježiša Krista. O doktrinálnych položkách, ktoré som predstavil v minulom videu, budete mať pokušenie povedať, že je to prehnané, Boh to nevyžaduje. Pred potopou bol Noé považovaný za fanatika. Tými, ktorí jeho varovanie neprijímali, dnes je medzi vyznávajúcimi kresťanmi mnoho takých, ktorí by odsúdili Daniela ako príliš puntičkárskeho, považujúc ho za úzkoprsého a fanatického. Skutoční kresťania sú na to už zvyknutí. Ak však nejaký bod zostal nejasný, nechám na tejto vedľajšej stránke zoznam bodov z minulého videa. Kliknutím na tlačidlo sa zobrazia príslušné príspevky. V tomto poslednom videu tiež predstavím nové pravdy, ktoré sme objavili v Božom slove. Ježiš povedal, že v posledných časoch budú všetky pravdy obnovené Eliášom, ktorý príde pred veľkým a strašným dňom Pána. Moja manželka teraz prečíta inšpirovaný text od prorokyne Ellen White. Pozrite sa. Povedal anjel, Boh bude pôsobiť stále prísnejšie, aby vyskúšal a preveril každého medzi svojim ľudom. Niektorí sú pripravení prijať jeden bod, ale keď ich Boh privedie k ďalšiemu ťažkému bodu, ustúpia pred ním a zostanú pozadu, pretože si myslia, že to priamo zasahuje nejaký ich milovaný idol. Tam majú príležitosť vidieť, čo v ich srdci vylučuje Ježiša. Cenili si niečo viac ako pravdu a srdce nie je pripravené prijať Ježiša Krista. Jednotlivci sú skúšaní a preverovaní po určitý čas a uvidíme, či obetujú svoje modly a budú počúvať radu pravého svedka. Na konci časov bude Boží ľud, charakterizovaný tým, čo hovorí Božie slovo. Aký je opis, ktorý dáva Boh po opise tých, ktorí sa stratia a budú horieť v pekelnom ohni, predstavuje verných, hovoriac. Tu sú tí, ktorí zachovávajú Božie prikázania a majú vieru Ježiša. Pán hovorí, budete zachovávať moje soboty, pretože sú znamením medzi mnou a vami. Vo vašich generáciách a taktiež znamením autority nepriateľa Boha je zachovávanie falošnej soboty, nedele, prvého dňa týždňa. Tí, ktorí sa vzdajú pravdy nebeského pôvodu a príjmú nesprávny deň nedele ako deň odpočinku, týmto prijímajú znak šelmy, či už s tým súhlasia, znak na čele. Alebo odmietajúc pravdu, to robia len z formality. Znak na ruke, čo naznačuje skutky. Pečať Boha je upevnenie v pravde. Ako intelektuálne, tak duchovne, aby sme neboli otrasení. Kto bude zachovávať sobotu a všetky známe prikázania Jehovu a bude mať toto znamenie na čele, bude chránený v čase úzkosti a pri zabíjaní v Ezechielovi 9 žiadne zlo sa mu nestane.
Evanjelici v Spojených štátoch čoraz viac vyzdvihujú pápežstvo a budú žiadať vládu, teda hlas ľudu, bude vyvíjať tlak na vládu, aby prijala zákony, ktoré zasahujú do náboženského života ľudí. Toto je obraz šelmy. Je to opakovanie toho, čo pápežstvo robilo. V stredoveku, kto súhlasí s týmto novým svetovým poriadkom a zákonmi, ktoré regulujú svedomie, prijíma obraz šelmy, bude strašný trest. Nielen v tomto živote, ale aj na poslednom súde. Ak niekto uctieva šelmu a jej obraz a príjme znak na čelo alebo na svoju ruku, ten bude piť. Z vína Božieho hnevu, ktoré bolo naliaté, nezriedené vodou, teda bez milosrdenstva, do kalicha jeho hnevu a bude mučený ohňom a sírou pred svätými anjelmi a pred baránkom a dym ich muky stúpa na veky vekov. A nemajú odpočinok ani vo dne, ani v noci. Tí, ktorí uctievajú šelmu a jej obraz, sú tí, ktorí príjmu znak jej mena. Posolstvo končí slovami. Tu sú tí, ktorí zachovávajú Božie prikázania a majú vieru Ježiša, prikázania, všetko, čo Boh prikázal. Začína láskou k Bohu a k blížnemu, ktorá sa rozširuje na 10 prikázaní, ktoré sú ešte viac rozvinuté v tzv. Štatútoch a súdoch. Vieš, mnohí veria, že sobota bola daná len Židom, ale to nie je pravda. Tam v prikázaní sa hovorí, že za 6 dní stvoril celé ľudstvo, rovnako aj ostatné prikázania. Napríklad o zdraví, nejesť bravčové, mäso, nič s krvou. Štatút neznačiť si telo ako napríklad tetovaním nebol daný iba Židom, je to v Levitikus 19.28 a verš predtým hovorí, že človek nemá poškodzovať rohy svojej brady. Nebolo to dané len Židom, ale všetkým ľuďom, či už majú veľa chlpov na tvári, alebo málo, nezničte rohy, brady. Zvyk nechať líca vždy hladké vznikol. V Egypte Boh nás úžasne navrhol. Pozrite sa, čo Ellen White hovorí o týchto ustanoveniach. Ježiš Kristus dal Mojžišovi náboženské predpisy, ktoré mali riadiť každodenný život. Tieto nariadenia boli explicitne dané na ochranu 10 prikázaní. Nie sú to typy alebo tiene, ktoré by prešli smrťou Ježiša Krista. Mali by byť záväzné pre človeka vo všetkých obdobiach, pokiaľ bude trvať čas. Tento inšpirovaný text spustil sériu objavov v Biblii, privilégií a povinností, o ktorých sme ani nesnívali, že by boli v Božom slove. Aby som dokázal, čo hovorím, vždy budem uvádzať biblické texty tu na vašej obrazovke, knihu, kapitolu a verš, alebo text prorokyne Ellen White, skrátka knihy v angličtine, strana, a odsek. Ak chcete nájsť text v jeho pôvodnom odkaze, stačí ísť na túto stránku a zadať tam názov, skratky. Takže použite svoj prehliadač na preklad obsahu do svojho jazyka, ak si to želáte. A tiež som nechal na hlavnej stránke zoznam názvov kníh Biblie a ich skratky. V dňoch Ježiša Židia tvrdili, že veria v spisy Mojžiša a prorokov, ktorí žili stovky rokov pred Ježišom, ale keď prišiel osobne, odmietli ho. Rovnako v časoch Ellen White mnohí hovorili, že veria v Bibliu, ale mali nedôveru k posolstvu Pána. V časoch Eliáša tiež nebolo žiadneho domu, ktorý by mohol prijať proroka, museli ísť do susednej krajiny. Bolo veľa oponentov Ellen White, ktorí písali články a knihy proti jej službe. Tento kvás je aktívny až dodnes v rôznych videách na YouTube.
ktoré hovoria, že plagiovala, zadlžila sa, klamala, bola slobodomurárkou a podobne. Proti Ježišovi Kristovi tiež boli takéto obvinenia, že neplatil daň, že bol pažravý a že porušoval sobotu. Zvyčajne obvinenia týkajúce sa jeho správania, určitých stereotypov, vzhľadu, nie o tom, čo učil. Tí, ktorí sú vedení Duchom Svätým, budú vedieť o doktríne, či je od Boha, alebo či hovorila sama za seba. Ako som hovoril v minulom videu, súčasný antibiblický trend je zrovnávať pohlavia. Muž si holí bradu, aby si boli oba tváre podobnejšie. Žena nosí nohavice a už nie sukňu. Žena pracuje mimo domu a necháva opatrovateľku, aby sa starala o dieťa. Žena tiež učí v kostole, žena je čítaná z kostola, odkedy sa Eva vzdialila od manžela. A zhrešila, dôsledkom je, že dnes sa musí podriadiť vôli manžela. V kostole by nemala hovoriť, ale zostať ticho. Ženy kedysi viac zakrývali svoje telo a nosili sukne, tiež si zakrývali vlasy, alebo ich aspoň zväzovali. Pokrývka ako znak skromnosti a podriadenosti. S božskou autoritou Pavol hovorí, že aspoň pri modlitbe by si ženy mali zakrývať vlasy závojom a on to neospravedlňuje kultúrou alebo miestnymi okolnostiami, ale stvorením sveta. A stvorením človeka tiež kvôli zlým anjelom, ktorí sú priťahovaní neslušnou ženou, ktorá hľadá spoločenstvo s duchovným svetom. Božie slovo tiež hovorí, aby sme nerobili žiadnu podobu toho, čo je na nebesiach, zvierat na zemi a pod zemou, vo vodách. Nerobiť, nekláňať sa, neúctievať. Preto by sme nemali mať žiadnu podobnosť s nejakým obrazom sochy. Trojrozmerným obrazom, ktorý predstavuje, ktorý napodobňuje živú bytosť, bábiky, plyšové zvieratá. To všetko by nemalo byť používané a nachádzať sa v dome svätých. Prikázanie je konkrétne. Neurobíš si vyrezávaný obraz a Biblia nám ukazuje, čo robiť s týmito obrazmi. A to spáliť ich v ohni. Meno iných bohov by nemalo byť spomínané. Možno v nejakej interjekcii, v nejakej výkriku nespomínať žiadny titul, žiadne meno iného boha. Božie slovo to hovorí. Mojžiš sám neformuloval žiadny zákon. Kristus, anjel, ktorého Boh určil, aby išiel pred vyvoleným ľudom, dal Mojžišovi ustanovenia a požiadavky potrebné pre živú nábožnosť a nariadenie Božieho ľudu. Kresťania robia strašnú chybu, keď nazývajú tento zákon prísnym a svojvoľným, potom ju porovnáva s evanjeliom a misiou Ježiša Krista v jeho službe na zemi, ako by bola v opozícii voči spravodlivým predpisom, ktoré nazývajú zákonom Mojžiša. Keď sa modlíme, mali by sme sa modliť k Otcovi, učil Ježiš. Budete sa modliť takto, Otče náš? Nemali by sme začínať modlitbu slovami Drahý Ježiš, ale modliť sa k Otcovi v mene Ježiša ako ten, kto si zaslúži zásluhy, kto má kredity, kto si zaslúži priazeň, ktorú hľadáme. Pri modlitbe je biblická pozícia zdvihnúť ruky. V určitom momente, áno, môžeme sa skloniť a ľutovať naše hriechy, ale štandardná pozícia je zdvihnúť tvár v svätej odvahe smerom k trónu milosti, odkiaľ prichádza naša nádej. Podľa biblického počítania sa mesiac začína novým mesiacom. Slovo mesiac v hebrejčine je to isté slovo pre nov. Nie podľa kalendára konjunkcie hviezd, ale keď sa na horizonte objaví prvý kosáčik po nove, takže nasledujúci deň je deň nového mesiaca, špeciálny deň. Prvý deň v mesiaci, nie že by to bolo posvätné, ale malo by sa tam konať špeciálne bohoslužby.
viac naplnené, viac špeciálne. Preto sme videli, že by sme mali robiť Svätú večeru, Večeru Pána, v tento deň, raz za mesiac, na pamiatku Ježiša Krista. V nebi budeme chodiť z mesiaca na mesiac, jesť plody stromu života, ktorý dáva plody z mesiaca na mesiac. Preto na nový mesiac na nebi pôjdeme do mesta jesť už dnes v očakávaní toho budeme. Teda jesť z tela Syna Božieho a z krvi, ktoré sú symbolmi, skutočne symbolmi, víno bez alkoholu a chlieb bez kvasu, bez hriechu. Na Svätej večeri používame iba jeden kalich. Je to biblický spôsob, nehovorí sa, že bolo viacero kalichov. Chlieb, áno, bol rozdelený na viacero kúskov, kalich predstavuje jednotu. A potom sa pije z jedného pohára. Aj pri umývaní nôh. Ježiš umyl nohy všetkým učeníkom a keby jeden z učeníkov chcel nasledovať jeho príklad, tiež by umýval nohy všetkým mužom z tej skupiny. Preto, keď to robíme, všetci muži umývajú nohy všetkým mužom a ženy ženám oddelene a hneď po tomto umývaní nôh praktizujeme osculum, svätý, bosk. V prvom mesiaci boli židovské sviatky, ale naplnili sa. Pri prvej príchode Ježiša Krista Ježiš Kristus je naša Veľká noc. Zomrel bez akéhokoľvek hriechu, chlieb bez kvasu. Keď zomrel, jeho telo nevidelo skazenie. Keď vstal z mŕtvych, stal sa prvotinami tých, ktorí spia. Čím naplnil sviatok prvotín, alebo prvých plodov, a tiež vzal so sebou prvotiny mŕtvych, ktorí vstali z mŕtvych a išli do neba. Letnice 50 dní po vzkriesení označili žatvu v skutočnosti toho, čo Ježiš Kristus zasial. A teraz, keď zostúpil Duch Svätý, bola veľká žatva. Na slávnosti bol tiež letnice symbolom zberu, pšenice, teraz sú jesenné sviatky. Spojené s druhým príchodom Ježiša Krista, trúby, oznámenie, že Ježiš Kristus čoskoro príde, keď adventisti objavili túto pravdu a oznámili ju celému svetu. Viac o tom nájdete v tejto knihe, ktorú som zverejnil v minulom videu. Na tomto odkaze začal sa teda deň zmierenia, sme v čase súdu, mená mŕtvych už začali prechádzať. A Ellen White hovorí, že čoskoro. Nikto nevie, ako čoskoro, prípady prejdú na živých. A jediný sviatok, ktorý ešte nenašiel svoje naplnenie, je sviatok stánkov alebo búdok. V 7. mesiaci, v polovici 7. mesiaca, tam by sme mali dodržiavať tento zákon, až kým sa typ nestretne s antitypom. Tieň nenájde svoje naplnenie. Čo sa stane pri príchode Ježiša Krista, keď sa uskutoční veľká žatva? Pretože sviatok stánkov oslavoval žatvu, ako olív, tak aj hrozná z plodov, ktoré sa zbierali na konci leta. Tam v Izraeli, na severnej pologuli, takže zber olív. Predstavujúcich verných a hrozná Boh šľape v lise, až kým sa to nestane pri návrate Ježiša Krista, budeme teda oslavovať a plniť tento sviatok stánkov. Na konci knihy Zachariáša sa spomína čas, keď na toho, kto nevystúpi, aby oslávil sviatok stánkov, nepadne dážď, čo súvisí s koncom časov. A preto, pred radosťou tejto slávnosti, prichádza deň zmierenia, ktorý je 10. deň 7. mesiaca, niekoľko dní predtým, kedy sa potom trápime, vyznávame svoje hriechy a hľadáme odpustenie od Boha, rovnako ako Daniel, rovnako ako Nehemiáš, hľadajúc, aby Boh opäť prejavil svoju priazeň a priniesol požehnanie, obnovu a uzdravenie. Niekedy je 13. mesiac. Preto budúci rok všetky sviatky sú trochu neskôr v roku, čo bol prípad v roku 1844 a tiež v roku 2024 roku, v ktorom robím tento záznam. Takže v tomto roku sú sviatky neskôr. Nie je to vždy nový rok, ktorý sa deje tam v Izraeli, keď vyhlasujú Veľkú noc, tiež v kresťanstve.
To nie je nevyhnutne Veľká noc podľa Biblie, preto u nariadenia, ktoré nie sú tieňmi a typmi, ktoré sa už naplnili s Ježišom, ceremónie, ale áno, zákony každodenného života, Božie slovo hovorí, že plody v prvých rokoch by sa nemali jesť, keď sú z drevín, drevnatých stromov, nechať prvé 3 roky, 4. rok je ako obeta. A v 5. roku, až potom, my, ktorí sme zasadili, môžeme jesť ovocie stromov v poľnohospodárstve pri rýchlom striedaní, keď sa orie pôda a sadia sa zrná, počas 6 rokov sa má sadiť, potom v 7. roku nechať pôdu odpočívať. Sabatický rok. Zákony poľnohospodárstva. Boh pozná pôdu a chce, aby mala pôda čas na zotavenie. A tiež pre vtáky. A zvieratá na poli, aby mali obživu. Pokyny dané Mojžišovi pre staroveký Izrael so svojimi ostrými a prísnymi obrysmi by mali byť študované a poslúchané Božím ľudom dnes. Boh si želá, aby jeho ľud študoval tieto lekcie a neriadil sa vlastným úsudkom, vytvárajúci vlastné plány. Boh ukázal, že je len jeden Pán a že on vládne na nebesiach a dal zákony, ktoré musia všetci poslúchať. Sme na prahu neskorého dažďa, osvieženia, takže chceme odstrániť všetky možné prekážky. Boh povedal, nedotýkajte sa ničoho nečistého. To isté hovorí Pavol v 2. Korinťanom. Nedotýkajte sa ničoho nečistého a ja vás príjmem, kde v Biblii sa hovorí o dotýkaní sa niečoho nečistého. Levitikus 11 ukazuje zákony o tom, čo nejesť, ktoré mäso je nečisté. Potom pokračuje tým, že mŕtvoly sa nemajú dotýkať, sú to nečisté veci a potom nasledujú zákony o zdraví, hygiene. Sanitárne zákony Levitikus 11, 12, 13, 14 a 15. Konkrétne nás dosť ovplyvňuje to, že v Levitiku 15 sa uvádza, že žena, keď má menštruačné obdobie, by mala zostať 7 dní. Bez dotyku. Ide o kontakt koža na kožu, telo, uvoľňuje toxíny cez pot. Keď sa dotkneme osoby, chytíme pot kontaminovaný týmito toxínmi. A preto by sa nemal dotýkať ani muž po nočnej polúcii, ani pár po pohlavnom styku. Ukazujú nám, ako vykonávať hygienu potom a nedotýkať sa ľudí, vyhľadávať izoláciu. Až do ďalšieho západu slnka. Sú to pravidlá nášho stvoriteľa. On tak rozhodol, aby sme mali hojnosť zdravia. Izaiáš a Pavol hovoria, nedotýkajte sa ničoho nečistého a ja vás príjmem. Veľmi jasné. Zvyčajne máme predsudky voči veciam, na ktoré nie sme zvyknutí. Máme určité stereotypy. Ale náš záujem všetkých tých, ktorí sa trasú pred Božím slovom, je to, čo hovorí Pán. Tu sú tí, ktorí zachovávajú veci, ktoré Pán prikázal. Tu sme tí, ktorí zachovávajú Božie prikázania a majú vieru v Ježiša Krista. Nechám tu tiež odkaz na stránku pre tzv. Apokryfy. V portugalčine ich máme vytlačené apokryfy, ktoré boli v Biblii King James, teda protestantskej Biblii. Počas 200 rokov tieto apokryfné knihy boli v King James a tiež v nemeckej Biblii Luthera z roku 1912. Ellen G. White odporúča tieto apokryfné knihy. V jej dobe boli tieto knihy vyňaté z Biblie rozhodnutím biblickej spoločnosti z finančných dôvodov. Pretože táto kniha bola pre misie príliš hrubá, tak sa rozhodli sústrediť, keďže Luther oddelil časť medzi 2 testamentami pod vplyvom Hieronyma dávno predtým. Ale pozrite sa, čo pani White pod božskou inšpiráciou hovorí o týchto knihách. Videla som, že apokryfy sú skrytá kniha,
a že múdri týchto posledných dní ju musia pochopiť. Skrytá kniha je odhodená. Pripútaj ju k srdcu, priviažte k srdcu. Nedovoľte, aby zostali jej stránky zatvorené. Nové pravdy, ktoré som predstavil v tomto videu, sú podrobnejšie uvedené v tejto knihe Nové svetlo, ktorú som pre vás zverejnil na tejto sekundárnej stránke pokročilých krokov. Použite aplikáciu Kindle alebo akýkoľvek iný čítač súborov EPUB. Tieto dva formáty sú oveľa pohodlnejšie ako PDF. Môžete zväčšiť veľkosť písma, robiť poznámky, komentáre. Najprv si stiahnite čítačku tohto typu súboru a potom kliknite na túto ikonu knihy. Vieš, nechaj Ježiša Krista bývať vo svojom srdci, v modlitbe hľadaj spoločenstvo s ním a on ti dá silu poslúchať jeho vôľu. On v nás pôsobí chcenie aj konanie bez kadidla spravodlivosti Krista, čo sú zásluhy Ježiša, nebude naša obeta, teda naše úsilie, prijatá viera, ktorú mal Ježiš Kristus, keď bol tu na zemi, môže byť vaša, spojený s viničom Ježišom. Jeho miazga vstupuje do našich vetiev a prinesieme veľa ovocia a budeme mať vieru Ježiša v nás. Duch Svätý robí túto komunikáciu účinnou. Je to Boh v troch osobách, zjednotených pre spásu ľudstva. Nech je milosť Ježiša, láska Boha Otca a spoločenstvo Ducha Svätého s tebou. Amen.